Jedź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, ninja. Chodź, chodź, chodź. Haha. Spróbuję myślenka, bo on pri... Co tu robi? Chodź, chodź. Ale nie, no widzisz. A, pekne sa pustíš. Dobre, poďme, poďočko. No. Dobrý. Dobre, haha. Len sa prechyť, dobre, no. Dobre, dobre. Máš? Taký po... Dobre. No poď. Pekne. Do pinči som to nevidel. No poď. Pekne. Dobrý. Co? Tak go... Dobre. Dobre. Co? Ja som sa celý čas pozerať do kamery. Ale som sa posral. Nie? Hej. No, tak chceš, a potom není tak. Posral som sa. Celý čas som sa chcel takto pozerať hore, vieš. A keď si to dáš, tak je dobre, spravíš video, to záver.